Keď vylezem na tyto vaše desky, co znamenajú svět, já musím vždycky jenom děkovat. Je to paráda. Děkujem za tento večer. Byla to naozaj velice krásná, pěkná vzpomínka. A bylo mi celý ten čas tak dobré na duši. A naozaj byla za tým tá vaša drina, ale myslím, že aj kopec radosti. Myslím, že tak, jak já, jsem dneska z každého toho obrázku, dá se povídat, strašnou radost. Já myslím, že všetci, co tu sedza, a všetci, co jsou za mnou, že takisto byla ta radost s náma. Takže děkuji. Dobrý večer, ja v podstate ani neviem, ako vás mám osloviť, asi by sa patrilo dámy a páni, ale v podstate toto je už jedna taká veľká rodina, aspoň ja to tak cítim. A možno len doplním, že ja teda som bol z tohto dnešného večera dojatý skutočne. Lebo pri každej tej hre, ktorá sa nám pripomenula, sa mi vynárali ďalšie spomienky, aj na ľudí, aj na rôzne súvislosti. A bolo to pre mňa veľmi príjemné. Ďakujem. A chcel by som povedať takú jednu myšlienku, lebo ma to napadlo teraz, keď sme sa tu takto postavili a vlastne možno v súvislosti s tým večerom pred 10, pred 15 rokmi, tak ja som aj nemal takú predstavu, že nejaké divadlo ochotnícke takto úspešne môže v Malackách fungovať. A v podstate vždy to chce človeka, ktorý to naštartuje. A skúsim ešte troška ďalej do koreňov, lebo toto bol nápad a energia Vlada, ale svoje tu na ľudia, pani Tučková, ktorá tiež bola medzi tých, a mamička a ďalší, ktorí pomohli Vladovi otvoriť túto cestu. A vlastne dneska táto prehliadka bola úžasná v tom, že samozrejme som tam videl tváre, som tam videl tie hry, ale mali sme možnosť vidieť to množstvo kreativity, že každá hra nebola len žánrovo iná, ale aj nápadmi iná. To bola pre mňa ako taká malá, síce som amatér, ako učebnica, ako môžu vyzerať divadelné hry. A nikdy som si v živote nemyslel, že niekedy pôjdem sa pozerať na plátno na divadelné hry, takže vy ste to dokázali, bolo to úžasné. Ďakujem za dnešný večer, ďakujem za tých 10 rokov. Nech sa vám darí ďalších, neviem koľko rokov, najbližších 10 rokov určite. Ja sa teším na každú novú premiéru, na každú chvíľu, ktorú tu môžeme s vami stráviť. Ďakujem za vás všetkých.